Kolibrík je stelesnením svižnosti a pôvabu. Najmenšie vtáky, kolibríky, mávaním krídel vytvárajú bzučivý zvuk. Pri prelietávaní z kvetu na kvet visí drobný vtáčik vo vzduchu. Priletel, aby sa napil sladkého nektáru. Kolibrík bol na to obdivuhodne skonštruovaný. Boh mu dal malé telíčko, aby sa mohol ľahko pohybovať okolo kvetov, dlhý zobáčik podobný ihle, aby mohol preniknúť hlboko do kalíška kvetu a zvláštny jazyček, ideálny na získavanie nektáru. Boh mu dal aj pozoruhodne silné krídelká a pevnú hrudnú kosť, ktoré mu umožňujú zastaviť sa vo vzduchu a dokonca lietať s ľahkosťou dozadu aj do strán. Všetky charakteristické vlastnosti kolibríkov, dlhý zobáčik, zvláštny jazyček, jedinečné a rýchle mávanie krídelkami, museli samozrejme fungovať súčasne už od začiatku, aby mohol zbierať potravu na získanie energie a tak prežiť. Hoci sa krídla väčšiny vtákov ohýbajú v ramene, v lakti a v zápestí, kolibrík používa hlavne ramená. Dokáže sa vzniesť priamo dohora podobne ako helikoptéra. Boh ho však naplánoval tak, aby sa mohol otáčať všetkými smermi a je oveľa efektívnejší a obratnejší než akýkoľvek lietajúci stroj vytvorený človekom. Schopnosti kolibríka sú fenomenálne. Keď sa vznáša, máva krídelkami rýchlosťou 50 krát za sekundu a keď uniká preč, až 80 krát. Jeho srdce udrie v tej istej sekunde 21 krát. Tieto drobné vtáčiky majú takmer nepredstaviteľný metabolizmus. Tok ich srdca je taký rýchly, že dosahuje pásmo počuteľnosti. Len si predstavte, tieto malé obratné vtáčiky migrujú na vzdialenosti stoviek kilometrov. Pomyslite na zásobu potravy, potrebnú na prekonanie cesty. Chyba jednej stotiny gramu v živinách by mohla znamenať, že cestu nedokončí. Aj vtáky sú presvedčivým dôkazom existencie obdivuhodného stvoriteľa. Hniezdo kolibríka je majstrovské umelecké dielo. Tým umelcom je samička. Na stavbu používa vlákna papradia, chumáčiky z púpav a inú rastlinnú plsť. Zvonku je hniezdo ozdobené lišajníkom a spevnené pavučinou. Vnútro je vyslané tým najjemnejším prachovým perím. Nikto ich neučí umeniu budovať hniezda. Je to schopnosť daná Bohom. Zafarbenie samčeka kolibríka nemá vo vtáčej ríši konkurenciu. Medovec pôvabný, čmeľovec širokochvostý, čmeľovec kalipta a medovec modrohrdlý patria k viac než 300 fantastickým druhom. Farby hrdielka a hlavičky sú dúhové, čo nespôsobuje pigmentácia, ale lámanie svetla. Tieto miesta vyzerajú často tmavé, skôr čierne, ale z istého uhla pohľadu sa zdá, že zvnútra presvitajú dúhové farby. Každý detail týchto pozoruhodných vtáčikov vypovedá o dobrotivej starostlivosti stvoriteľa. Mohli by sme teda povedať, všetko milujúci Boh si obľúbil zvlášť kolibríky? Určite nie. Táto čistá láska je ponúkaná každému stvoreniu. Ak budeme pozorne študovať akéhokoľvek tvora, vždy nám zažiari Hospodinova sláva.